Takže čaute všetci, mi tam máte ďalšie videa, je tu Diendaš. No a keďže máme ten nový rok, tak by som chcel otvoriť tento krásny Mega Trophy Box, tento rúžovo-žltý, takže poďme na to. OK, ideme na to o 3, 2, 1. OK, blingy. Ďalšie blingy. XP doublery. Blingy zase. XP doublery. Gimme. Oh, OK. OK. Scorpion Willow. Dobre. Pin. Ďalší spray. Pin. Player icon. A to je všetko. OK, dobre. Takže to je dobré. To je všetko. Ale ešte sa pozriem na túto novú season. Máme tu 500 týchto powerpointov. A my sa ideme ešte pozrieť, že ako to je, takže ako to vyzerá. Oh, let's go. Pizza for all. OK, takže čo tu máme? Mega deal. Corrupted Sprout. Potom tu máme Star Horseberry. Tento je celkom dobrý, ten sa mi ľúbi. Potom tu máme Extraterrestrial Eve. OK, to neviem ani prečítať. Potom tu máme OK. Potom ešte toto tu máme. Dark Lord Spike. OK, ten je celkom dobrý. OK. To sa celkom hodí. Ty vole, Sandina za 1500 týchto pizza sliceov. To je super. Gigantofis Grey. Dobre. A ešte tu mám Meeple. Meeple is coming on January 9. Aha, takže 9. januára, hej. Jo, ty vole. Ale počkať. Ja tuto mám toto pizza sliceov. A ja si ich môžem kúpiť, lebo mám veľa gemov. A čo by som si mohol kúpiť? Corrupted Sprout to nie asi, by sa mi nenúbilo. Ja ešte neviem, čo by som si kúpil. Tap to grab your... to čo som dostal? OK, tak to som si ani nevšimol. OK. Dobre. Ja by som si našetril asi na toto Sandy. A to je asi všetko z tohto videa, takže užite si nový rok, užite si ešte prázdniny a ja končím už, takže čaute.